Čo je krása? Je zaklínaním duchov? Či ani to a prosto iba úkaz? Pár zajačikov ukryť do klobúka, farebné perie, šál a pestré skielko, to naučené, to je umenie. Môj Bože, čo je krása? 100 pokolení v zemi sní o tom, jediné vediac, že dotknúť sa jej šošovky znamená v hĺbkách pohnúť životom. Teda skúsme sa v dnešné slnečné jarné popoludnie pozrieť objektívom na ANFO 2012. Regionálnu postupovú súťažnú výstavu kysuckých fotoamatérov. A prvý pohľad. Srdečne vitajte na slávnosti otvorenia tejto výstavy. Zuzka, nech sa páči. Dočkaj ma, švajko, v dolince zelenej. Kým si naobíram malinek pojednej. Ale teraz už bude spievať darčekov pre ocenených naživo. Keď ja bola mladá, bola mi sloboda. Keď ja bola mladá, bola mi sloboda. Do každého šenku ísť, do každého šenku ísť. Keď som sa vydala, starého dostala. Keď som sa vydala, starého dostala. Teraz musím doma byť, teraz musím doma byť. Babi moje, babi, dajte, že mi rady. Babi moje, babi, dajte, že mi rady. Starého ja chlapa mám, starého ja chlapa mám. Ani s ním poleškať, ani ho poboskať. Ani s ním poleškať, ani ho poboskať. Ani hľadiť